Vítajte u nového videa. Ostávajú nám posledné 4 epizódy seriálu Better Call Saul a potom seriál končí a možno aj posledný krát uvidíme svet Breaking Bad. Ľudia tak v týchto finálnych epizódach čakajú cameo dvoch najikonickejších Breaking Bad postav a to Waltera Whitea a Jesseho Pinkmana. Áno, máme už oficiálne potvrdené, že sa títo dvaja vrátia, no ostáva nám už len otázka, ako sa vrátia, ako budú mať rolu ešte v solovom príbehu, na to sa pozrieme v tomto videu, ale predtým začneme, toto video bude obsahovať spoilery na Breaking Bad, El Camino a Better Call Saul po najnovšiu epizódu. No ale poďme rovno začať. V prvom rade by som chcel vyvratiť to, že Walter a Jesse budú mať len nejaké kraťučké cameo na pár sekúnd, ale to nebude ten prípad. Vieme, že tvorcovia seriálu si s postavami z Breaking Bad, ktoré urobili cameo Better Call Saul, dali záležať a neboli tam len tak, aby tam boli, ale slúžili príbehu. Či už keď sa pozrieme na postavy ako Gasa, Hektora a ďalších, alebo napríklad aj na švagra Voltera Henka. Hank bol síce len v dvoch epizódach seriálu, ale dávalo by sa ho tam zakomponovať a hlavne to ukázalo, ako sa Domingo stal praskáčom, čo navezuje na prvú sériu Breaking Bad. Oh, it's all good, man. Really? Come on, that's your name? Čiže je to perfektne prepojené. Hank sa napríklad neukázal len tak, aby tam bol, ale ako som vravel, slúžil príbehu. Tvorcovia si s tými kameami dávajú fakt záležať. Od Voltera a Jesseho by som čakal niečo podobné ako u Hanka, možno len s tým rozdielom, že oni budú mať kusok viac priestoru. Dajme tomu, že by mohli byť v jednej alebo až v dvoch epizódach, ale skôr sádzam na to, že budú len v jednej epizóde. Voltera a Jesse boli dôležití v solovom príbehu, lebo aj cez čo za jeho život, tak celé sa to pokazilo, až keď stretol Waltera a Jesseho, no a po udalostiach Breaking Bad bol odsúdený na život, ako sme ho videli na začiatku raz za sériu v Better Call Saul. V seriáli Better Call Saul sme videli minulosť Sola ako Jimmyho a jeho budúcnosť ako Gina, ale stále máme medzi tým obdobie Breaking Bad a tam práve budú hrať Walt a Jesse dôležitú úlohu v ďalších epizódach. Už v najnovšej epizóde Better Call Saul sme videli Sola Goodmana tak ako ho poznáme no a dá sa predpokladať, že ďalšia epizóda bude nasledovať hneď tam, kde skončila tá minula no a práve môžeme vidieť nejakú interakciu Waltera a Jesseho s ich právnikom. A ak si hovoríte, že je to zbytočné, lebo už sme to videli v Breaking Bad, tak osobne si myslím, že nie. Kvôli Volterovi bol Sol vystavený nevždy dobrým veciam a mohli by sme ten príbeh teraz vidieť zo solovej perspektívy. Mohli by sme vidieť, ako to Solovi všetko robilo problémy. Nebol zvyknutý až na takéto extrémne veci. Mohli by sme znova sledovať Solov súkromný život a vidieť dopady jeho spolupráce s Volterom na neho. Hoci zo začiatku práve Sol bol ten, čo Voltera prehováral nech spolupracujú a nech sa opäť vráti k vareniu, no tak časom to mohol veľmi olutovať a to hlavne preto, že Volter mu neskôr nechcel dať pokoj. We're done, when I say we're done. Veď aj keď nevedomé, no tak práve Sol pomohol Voltovi otraviť Broka. Podobne v 4. sérii Better Call Saul sme videli, ako v čase Breaking Bad Saul musel uzavrieť jeho kanceláriu, keď opúšťal mesto. Proste videli by sme niektoré Breaking Bad momenty len z perspektívy Sola. Hlavne pochybujem, že uvidíme úplne rovnaké scény od znova natočené a zahrané, ale skôr si myslím, že to bude ako vo flashbackoch v El Kamine. Uvidíme nejaké scény, ktoré sa odohrali v Breaking Bad, ale nevideli sme ich v seriáli. Na hlavne dúfam, že Volter nebude v Better Call Saul vyzerať ako veľká mine. No ale v El Camine sme napríklad mohli vidieť scénu, ako sa Jesse rozpráva s Mikeom o tom, čo budú robiť, keď skončia. A to sme nevideli v Breaking Bad, ale odohrávalo sa to v tom čase. Rovnako takto máme tu scénu s Jean a Jessim, alebo aj spomínanú scénu s Walterom. Poďme si povedať, kde by nejaká takáto scéna chýbala a mohli by sme ju vidieť Better Call Saul. Ako som spomínal, tak mohli by sme vidieť, ako Voltero cola žiada, nech Jesse mu ukradne cigarety, kde mal schovaný ten jed. No a potom by sme nasledovne videli aj solovú reakciu na to, keby zistil, čo urobil Brokovi. Lebo aj Breaking Bad nám bolo naznačené, že Sol s týmto není OK a nie je taký zlý ako Volter a fakt do tom mrzelo. No a bolo by dobre nám to aj nejako ukázať, nejakú jeho priamu reakciu na túto situáciu. Čo ma napadať ďalej, tak je to, ako Sol zistil pravú identitu Voltera. V jeho prvej epizóde v Breaking Bad na konci zistil, že je to skutočne Walter White a išiel za ním do školy, zistil všetko o ňom, no a mohli by sme práve vidieť, ako Majka žiadal, nech si ho preklapne a zisti, kto je to. No a niečo podobné bolo aj pôvodne natočené, ale nakoniec sa to vymazalo zo seriálu a mohli by sme to tak znova dostať v seriáli Better Call Saul. Ako ďalšie ma napadá to, že by sme mohli vidieť stretnutie Voltera, Jesseho a Sola v pušti len kúsok predtým. Tu scénu si asi všetci pamätáme. Volter tam chcel Jesseho presvedčiť, nech opustí mesto a Sol tam Jesseho doniesol. Takže mohli by sme teoreticky vidieť, ako ide Jesse so Solom v aute, no a mali by menší rozhovor. No a herci Voltera a Jesseho nám povedali v rozhovoroch, že nemajú len scény spolu, ale majú aj scény, kde sú osobitne sami, čiže krásne by to tu zapadalo. Na posledná možnosť, ktorá ma napadá z tých scén, no tak môžeme vidieť ešte to, ak bol Volter a Sol zavretý v tej predajni vysavačov, pretože tam bol s ním spolubývajúci Sol minimálne tak 2 dní a mohli by sme medzi nimi dostať nejakú novú scénu a dostali sme zatiaľ medzi nimi iba jednu scénu v Breaking Bad, kedy sme videli ako Sol konečne od Voltera odišiel a išiel preč, No možno by sa tam dal napchať ešte nejaký rozhovor. Ešte keď sa tak zamyslí, mohli by sme vidieť moment, kedy Sola zobrali na v jeho prvej epizóde v Breaking Bad, kedy sa mu išli vyhrážať a videli by sme niečo predtým alebo potom. Okrem toho tu máme aj ďalšie možnosti, ako napríklad to, že by sme uvideli scénu, ktorá by bola čisto bez Sola a bol by tam iba Volt a Jesse. Napríklad môžeme po rokoch vidieť znova Voltera a Jesseho ako spolu varia. Predsa len značná čas Better Call Saul nám ukázala, ako sa postavil Gasol Labak, v ktorom práve varil Volt a Jesse si pregasá keď už išlo o takú veľkú úlohu v seriáli, tak predsa len by sme mohli tento labak znova keby už bol dokončený a Walter a by tam mali tak scénu. Alebo napríklad by sme mohli mať aj nejakú novú scénu s Mikeom, Voltom a Jessim. Napríklad ako im Volt vysvetlil ten jeho plán, kedy išiel na puš vyjednávať s tými ľuďmi z kartelu. Videli sme ako Volt tento plán predviedol, ale mohli by sme mať aj nejakú interakciu týchto postav predtým. Proste takýchto doplnkových scén by sa dal vymyslieť niekoľko a viem si predstaviť, že jedna z týchto možností, čo padla v tomto videu, bude správna. No a vážem, že by sme sa dočkali nejakého podobného kamea. Na záver tu mám teórie spojené s Jeanom. Naše sa ľudia, ktorí špekulovali, že Jean Takovic sa stretne s Jessym Pinkmanom po Breaking Bad. Vieme, že títo dvaja jediní utiekli a prežili udalosti seriálu podľa tejto teórie by sa nejakým spôsobom mali stretnúť. Lenže mne príde, že táto teória nedáva veľmi zmysel a mal pala diera logickosti no a nemyslím si, že je pravdivá. Za prvé, si má proste ten príbeh už ukončený a nedáva zmysel ho naspäť vrácať do seriálu. Za druhé, obaja sú ďaleko od seba a navzájom nevedia o sebe a nevedia, kde sa nachádzajú. A aj keby vedeli, nedávalo by zmysel, že by sa len tak chceli stretnúť, muselo by to byť asi fakt nutné, predsa len obaja sú hľadaní a bol by nebezpečný ak by boli spolu. Myslím si, že príbeh Gina chcú zakončiť úplne inak a pochybujem, že by tam chceli zakomponovať Jesseho. Skôr dúfam, že by Džin neskôr stretol kým po rokoch, to by bolo oveľa zaujímavejšie. No a toto je všetko pre tieto teórie o tom, ako sa vráti Walter White a Jesse Pinkman do Better Call Saul finálnej série. Som na to neskutočne zvedavý, ako to bude prevedené a dosť možno to bude už v ďalšej desiatej epizóde, ktorej sa dočkáme tento pondelok. Vaše teórie mi napíšte pod toto video do komentárov, no ale toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like a ak by som vám zlepšiť povrpenie, môžete aj odber. Ďakujem aj za podporu, na no a my sa so vidíme na budúce, ani vás prádza sila.